ktorý už tu máme proste požehnané. Ale my sme tu sami za seba. Sme tu pre národ. Nechceme zakladať žiadnu stranu, žiadne občianske združenie. Sme tu ako jednoducho aktivisti. Týmto chcem vlastne podotknúť, že falošných zhromaždení, falošných sľubov bude nespočetné množstvo. My sme tu ale kvôli tomu, aby na Slovensku začala v podstate fungovať skutočná demokracia. Nie demokracia, ktorá tu je doteraz, alebo respektíve zriadenie, ktorá si iba hovorí, že to je demokracia. To nie je demokracia. Je to vláda jednotlivcov a skupín. Preto my sme tu prišli preto, aby sme jednoducho vysvetlili, čo chceme a že chceme priamu demokraciu. Na začiatok po vzore Švajčiarska. Tak, aby sme my mohli rozhodovať o všenárodných veciach a zákonoch týkajúcich sa celého národa. A nie politici, proste tak, ako im to jednoducho vyhovuje. Poviem po pravdu, ja nie som profesionálny rečník, možno to bude mať aj svoje chyby, ale myslím, že ak si dáme trochu času, tak si všetko to ozrejmíme. Momentálne ma napadá jedna myšlienka, ktorú som vlastne realizoval, alebo sme realizovali minulú sobotu. Ďakujem ľuďom, ktorí znovu prišli, bolo nás tu síce pár, dnes je nás tu už predsa znovu o čosi viac, aspoň zhruba ako 17. novembra. A dúfam, že ďalšiu sobotu nás už tu bude podstatne viac. Chcem vás vyzvať k tomu, aby ste šírili, natáčajte videa, informujte svoje okolie, svojich blízkych, svojich priateľov o tom, že sa tieto zhromaždenia budú konať až do 12. decembra. A teraz chcem vás ešte vyzvať. Minule sa k nám pridalo pár ľudí, 11 odvážlivcov. Chcem vyzvať aj vás, ktorí ste prišli dnes, ak máte záujem vytvoriť organizačný tím a tým poraziť túto vládu, aby ste sa ľudia tu pri nás prihlásili a vymeníme si vzájomné kontakty tak, aby sme vedeli našu činnosť koordinovať. Zatiaľ vám ďakujem, pustíme si pesničku a budeme